Je mi veľkou cťou, že ako sestra ženícha môžem preniesť pár viet predtým, než sa pustíme spoločne do tohto honosného pokrmu a oslávime spoločne slávnostný deň, ktorý je oslavou lásky medzi týmito dvoma krásnymi mladými ľuďmi. Spoločne sme spolu so súrodencami prešli mnohými ťažkými, ale aj šťastnými chvíľami, ktoré nás kreovali ako osobnosti. Z malého Maťka, Šmika, ako sme ho volali, dozrel dobrosrdečný, cieľavedomý, veľmi zábavný mladý muž, ktorého si každý hneď obľúbi a chce ho mať na blízku. Vážení svadobní hostia, milí svadobní rodičia, všetci dobre vieme, prečo sme sa tu takto vedno zišli. A dôvodom sú vaše deti, ktoré v sebe zaľúbenie našli. Už nejaký ten týždeň spolu chodia, pár dní už aj bývajú a dnes sa rozhodli, že ten vzťah spečatia. Pred oltárom Pána navzájom jeden druhému áno vyslovia. Maťo ku všetkým svojim prívlastkom, ako finančný poradca, maskot, futbalový rozhodca či elektrikár, dnes pridal prívlastok manžel. Prajem ti, aby si tento prívlastok zvládal tak, ako všetky doteraz. Staraj sa o vašu lásku, nech rastie a naplňa váš život, ktorý ste dnes spojili pred nami všetkými a Pánom Bohom. Vybral si ženušku, nádhernú, milú, dobrosrdečnú a zapadli ste k sebe ako kocky od lega. Drahá švagrinka Betka, od dnes už oficiálne ťa môžem takto oslovovať a vítaj v našej rodine. Sme všetci veľmi radi, že si Maťko našiel práve teba. Prajeme ti, nech si v manželstve šťastná. Nech ti, Maťko, každý deň, ktorý trávite spolu, rozoženie akékoľvek chmúry a nech sa podporujete navzájom v dobrom aj v zlom. Sme všetci veľmi šťastní, že sa máte a že ste nám umožnili vašu lásku slaviť spoločne s vami v tento výnimočný deň. Poprosil by som najskôr mladého zaťa Martina, aby predstúpil pred svojich rodičov. Budeš po mne opakovať slova, ktoré sme si pre nich pripravili. Drahý otec, mama, keď už som si zmyslel stav slobodný zmeniť, dnešný deň bych ráčil stav manželský vstúpiť. Ale skôr ako tak urobím, drahý otec, mama, vám za všetko poďakovať sa musím. Za vaše trápenie, za vašu láskavosť, za všetko, čo ste mi odmala po túto chvíľu dali a čím ste ma vašim správaním vychovali. Ja vám tu sľubujem, že budem pri vás stáť, vo vašich starostiach budem vám vždy pomáhať. Drahý otec, mama, ak som vás ja niekedy slovkom alebo skutkom urazil,
Rád by som teraz pred všetkými týmito ľuďmi tie krivdy napravil. Ešte raz zo srdca vás prosím, rodičovské požehnanie dajte a ku kroku manželskému šťastie mne poprajte. Tak sa odober, Martinko, od svojich rodičov, vyobímaj ich, vystískaj a vy si požehnajte svojho syna. Drahý otec, mama, tu pred vami stojím. Nastal čas, keď sa k svojmu milovanému Martinovi pripojiť musím. Ale skôr ako tak urobím, vám, drahí rodičia, za všetko poďakovať musím. Za vašu výchovu, za vašu láskavosť od mojej kolísky do tejto chvíli. Ak som vás ja niekedy slovkom alebo skutkom urazila, rada by som teraz tie krivdy napravila. Drahý oco, mama, ja vám tu sľubujem, že budem pri vás stáť. Vo vašich starostiach budem vám rada vždy pomáhať. Ešte raz zo srdca vás prosím, rodičovské požehnanie dajte a ku kroku manželskému šťastie mne poprajte. Tak si požehnajte dcéru a ty sa, Betka, odober od svojich milých rodičov. Nož, vážení svadobní rodičia mladého zaťa Martinka, ja viem, že ju poznáte, ale teraz je to také oficiálne. Rád by som vám predstavil, do rodiny vám nová dcéra prichodí. A tu vám sľubuje, keď to budete potrebovať, máte zavolať, rada príde a rada vám so všetkým pomôže. A v tejto chvíli by vás poprosila aj o požehnanie. Takže poď sa zoznámiť oficiálne so svojimi novými rodičmi a vy si zvítajte novú dcéru do rodiny. Ďakujeme. A vy, vážení svadobní rodičia mladej nevesty Betky, aj vám by som rád, aj keď ho poznáte, ale tak oficiálne predstavil, do rodiny vám nový syn prichodí. A tu vám sľubuje, keď to budete potrebovať, či drevo narúbať, uhlie, alebo čokoľvek, trávnik pokosiť, máte zavolať. A rád príde a rád vám so všetkým pomôže. A tiež od vás požehnanie vyprosuje. Takže Martinko, poď sa zoznámiť so svojimi novými rodičmi a vy si ho uvítajte do rodiny.
Martin a Alžbeta, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Ja, Martin, beriem si teba, Alžbeta, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dní svojho života. Ja, Alžbeta, beriem si teba, Martin, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života.
som si, Bože môj, syna oženila, a dievku vydala. Už som sa, Bože môj, i starosti zbavila. Vážení svadobní hostia, my sme spoločne týchto dvoch mladých ľudí odvádzali ako mládenca a devu. Teraz som ich sem priviedol ako muža a ženu. Prosím, potlesk pre nich. Nehanbi sa. To najbelšie je moje, Maťko. Ja mám vodku, vieš? Aby si mi vodku nezobral. To ja keď už vodku, tak riadne veľa. Takže ešte raz všetko najlepšie na tej vašej spoločnej ceste života. Maťko, ale ako som povedal, keď ťa bude volať do postele a k stolu, vtedy počúvaj šťastné manželstvo. Ale reže. Ak by si to nevypila sama celé, neboj sa, už si sa vydala, máš muža, za teba musí robiť niektoré veci. Máte nejaký späť? Teraz by som poprosil jednu svadobnú mamu, aj druhú svadobnú mamu, aby sa z očí v oči svojim deťom postavili. Z očí v oči. Poď ku mne, vidíš. Určite ste svoje deti naučili jesť a piť. Čiže za nich to nerobte, len im do ruky podajte, sami si teraz chlebíka odriznú. Tak im podaj chlebík najskôr. Odrizni si. Dobre, výborne. Aj Betke nechaj. Dobre, hladný si. Prosím? Koľko môžem stojať? Koľko chceš, koľko ti chutí. Výborne. Všetci, čo tu stoja, vám zo srdca prajú, aby vám vaše manželstvo tak chutilo, ako vám teraz tak chlebík chutí. Tak ešte doje. Nech sa páči. Ja si výborne. Aby ste po celý život vedľa seba stáli, ako ste ten chlebík vedno zjedli. Druhá maminka vám vodičku podá, ľahšie pôjde ten chlebík. No, Matík, zapí. Počúvaj ma, teba budú mať najradšej. Jedna najskôr tebe, druhá najskôr tebe. Tak je hlava rodiny, tam musí on prvý. Skorej načal. Smedná si však, moja. Všetci, čo tu stoja, vám zo srdca prajú, aby vaše manželstvo, tých 100 rokov, čo spolu budete, bolo vždy takto čisté a priezračné, ako bola táto voda. Aby žiadnych tajomstiev medzi vami nebolo, aby vás manželstvo navzájom tak osviežovalo, ako vás teraz tá vodička osviežila. Dopiješ? Daj. Tak, aj tebe dobre padlo však. No a už môžete ísť na svoje miesta. A na záver vám všetci prajú, aby ste mali čo najviac sladkých dní vo vašom spoločnom živote po tých 100 rokov, ako je sám tento cukor. A tiež vám všetci, čo tu stoja, zo srdca prajú, aby ste, Martin môj, toľko detí mali, toľko ráno zrniečok cukru na svojej žene nájdeš. Vedka, tak sa nehýba, vy tam... Dobre, držím. Už vážení svadobní hostia, poradte mi, komu toto zveríme do ruky. Martinko môj, dovol mi, aby som ti predstavil, toto je metla, to není betka. Hej, to môžeš pritlačiť, nemusíš opatrne zaobchádzať. A Betka, tebe zase toto zverím, aby si vždy Martinkovi podržala, keď bude zametať, to som myslel. Lebo ideme tanier rozbíjať. Ale skôr, ako rozbijem, vám chce dať na vedomie. O polnoci budeme dražiť črepiny. Kto predloží črepinu, však furdek, tak mladý za ňu bude musieť vyplatiť.
5 eur, 10 eur, 100, nie je jedno, ako sa dohodnete, ale budeš musieť Martin vyplatiť, jasné? Tanier rozbijem až vtedy, keď všetci spoločne od 1 do 3, ale nahlas napočítame. 3. Takže poďme na to. 1, 2, 3. Tak poďme, môj Martinko. Kto má črepinu, tak ju zobere, zodvihne a za mladých alebo vedľa mladých sa postaví. Kto bude na fotke, bude dražiť. Kto nebude na fotke, dražiť nebude. Takže... Ja idem. Výborne, tak ja si dám na bod. Ukážte všetci hore. A... Všetci ste, nikto už nemá črepinu, nikto nechce dražiť. Ďakujem. Máme? Zostaňte stať. Tomuto Evka to potom prelož, hej? Nič sa dražiť nebude, len Martin s Betkou chceli vedieť, na koho si majú dať pozor. Už vás majú na fotke, takže bude kričať za tvár a ja tam idem. Taký to nebýva. Všetci už svoje miesto máte, ale títo dvaja mladí ľudia navrch stola patria. Nože, ale tak sa k tomu, Martin, dopracujete, keď svoju ženu na ruky zobereš a ako sa patrí k tomu vrchnému stolu odnesieš a všetci ti budú pískať, tlieskať, kričať, lebo vás radi majú. A teraz idú tí pôvodcovia nás dvoch, to znamená, že rodičia. Chceme poďakovať našim rodičom, teda ja za seba v prvom rade, mojej mamine, lebo ju veľmi ľúbim. Za všetko, čo pre mňa spravila. Absolútne ľúbim ju najviac na svete. To je neskutočné, veľa vecí pre mňa spravila. Že normálne by ste sa za hlavu chytali, čo ona všetko pre mňa urobila. Ocino. Takisto, veľa si pre mňa spravil. Čo sa týka, proste viem všetko, viem dojiť krávu, veď chápete to, že naučite sa dojiť krávu, proste chápete, to je úplne super. Teraz svadobná mamina, že vraj už môže volať svokra, lebo ju mám uloženú, že skoro svokra, tak si to musím upraviť. Neviem, dobre, ešte si netýkame to. Ľudka, ďakujem za všetko. Máme vás radi veľmi, obidvaja. Ujo Miláň, ďakujeme za všetko, lebo vy ste taký hamblivý, ale mám strašne rád, lebo proste vy ste taký super človek, proste vy ste pre nás by ste sa rozdali. Inak on nám opravoval byt, keď sme potrebovali stierku natiahnuť a tak ďalej, takže veľmi nám pomohol so všetkým. A ani slov, ani nič nechcel, proste nám pomohol, podal Betka, ideme robiť a hotovo. Dobre, ja som sa musel na to nastaviť. No. Ale ďakujem hlavne mojej žienke, lebo bez nej by sme asi tu ani neboli. No za tých 5 rokov, čo spolu ležíme, alebo sedíme, spíme, to je jedno,
Fakt sa ľúbime a dúfam, že nám to vydrží minimálne až do smrti. Takže ďakujem veľmi pekne a Mirko, nechám ti mikrofón. Martin sa rozhodol, že sa ide oženiť. Nazrel do prasiatka a zistil, že mu pár grošov chýba. Tak začal hore nad Hriňovou ku chlapom chodiť pomáhať drevo rúbať. Na pílu nemal, tak mu dali ani nie sekeru, ale káľačku do ruky. Tak ho zmordovali, že ho začalo v krížoch sekať, ruky má mozol na tie a trasú sa mu. Vidíte? Máťo, keď aj zapískať chce, má s tým problém. Hlavovné mami jedna, druhá, také starosti mali, že ako sa oni najedia, keď vedľa seba sedieť budú, Maťovi sa tie ruky trasú, že tu na bedku pekne oblečenú za špiň. Tak pre nich pripravili takéto krásne veci. Pozrite sa. Vidíte? Hej, veru, je to krásne. Poprosil by som mladého zaťa Martina, aby svojej žienke opatrne okolo hrdielka uvia. Nie no, on si sám poradí. Maminka ho dlho učila zaväzovať na mašličku, ale celkom mu to ide. Výborne, sadkaj si, lebo aj teraz tebe Beťka pekne a opýtaj sa starších žien, oni ti povedia. Ako to pritiahneš na začiatku, tak to máš celý život. Aby sa ti netúlal, s kamarátmi po krčmách nebehal, hej? Na hrčku, na dve, neboj sa ti nič. Nehľad ti nič, už si mi dát, ale si ho podrž, neboj sa. Nebude vedieť hustvo jesť, bude iba riedku odchlípať. Viacej pre teba. Nož a keď stojíš, Betka moja, náber svojmu chlapovi do taniera. Hladný je. Joj. Ojojoj. Tam máš mrkvy, Martinko. Dobre budeš vidieť. Skvelé. No a zoberaj lyžicu na chovajo, lebo sa mu tie ruky trasú. Trebaj si sadkáš. Môžeš si sadkaj si, ako ti je pohodlné. Pozrieme sa, ako si chlapa nachová. Sledujte. Tak. Betka, čo robíš moja? Ja mám to ako uhlie do pece. Veď to pofúkaj. Si papku poopáli, ako ťa bude boskávať. No, vidíš, tak. Poznáte to, vážení svadobní hostia? Polievka je... No, Marti, postav sa, aby ťa aj tu nevidel. Ja sa pozriem. Ako ženu boskáva, nie ako mamu, dobre? Výborne. Takže vážení svadobní hostia, ak sa vám to páči, kľudne sa navzájom chovajte, podbradníky, ale už nemáme, ale keď takto zaklepete a Martin nebude ženu boskávať, vy vychlejši dole hnite a Betku mu vyspágajte. Prajú vám dobrú chuť.
očí a trochu sa bojím, či v skúške tých rokov pred sebou obstojím. Len s tebou chcem ísť, kým príde môj čas. A každý z tých dní tie tebe chcem dať. Tak buď mojím svedkom na ceste tým svetom, až v poslednej zastávke, aj zimou, aj letom, nech ty si domov môj. Dnes stojím tu v bielom a cítim, že navždy chcem ľúbiť len teba, aj každý deň ďalší. Trochu sa bojím, keď pribudnú vrásky, či všetno z tých dní nevezme čas lásky. No viem, že chcem ísť s tebou až tam, kde každú jar nám postavíš mať, kde budú rásť deti, z nich budem sa tešiť, kde budeš môj jediný, s kým sny môžem prežiť, nech ty si domov môj. Nie je dôležité, ako to dáte, ale či do toho pôjdete. A začína prvá, ktorú každý pozná, to ste mali na venčeku. Beti, to dáš, pretože začína polka. Nedaleko od Trenčína býva krásna Katarína. Nedaleko od Trenčína, pretože prichádza Kačaci. A teraz čo príde, Maťo? Skvelé! A na druhú stranu. No úplne fantasticky. Ale videli ste? Maťo ukázal, ale nemáme. Neukazuj, ja to viem. Hej. Rock and roll! A tam idú ruky, nohy! Výborne, ale všimli ste si, nenehal ten Maťo Betku samú v tom. Chytil ju za ruku, Beti, ideme, neboj sa, dáme. Úžasné. Country! Tenhle příběh je pravda, ať vysím, jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní nikdy hádat nemusel. A teraz všetci! Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Presne tak, když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. A prichádza predposledná pieseň, Martin môj. To ľahko dáš, lebo ty si z tej doliny, kde také piesne, na také piesne tancujú každú chvíľu, pretože prichádza Čardáš! Ešte som sa neoženil, už ma žena bije. Masochista! Aj ja som si narichtoval 3 duby
dzeci a s tým tretím Kia čistom. No, začiatočné kroky by sme mali, ostatné dopilujete časom. A teraz všetci vaši svadobní hostia vám zakričia, akú pieseň, na akú pieseň, alebo čo idete vlastne tancovať. A odozdáva sa z úst do úst. Tango! Maťko, zlom ju a daj jej ružu. Tak, dobre, dobre. Z úst do úst. Snáď stokrát, snáď ešte viacej, veď ani sám neviem už koľkokrát. Sľúbal som vo sne tvoje. Nuž a teraz ohodnote potleskom, krikom, pískaním, či vedia tancovať. Počúvaj ma, Maťo, nechodievaš ty náhodou na hokej alebo na fotbal, to mi niečo pripomína. Ale ozaj skvelí ste. Nuž, rodičovský tanec, teda rodičovský, mladomanželský tanec otancovali a oni by radi teraz rodičov na rodičovský tanec vyzvali. Takže prvá úloha, mladomanželia si prajú, kto z vás bude, pozrite sa, štartuje už. Adam, sadni. Jano, sadni. Kto z vás bude prvý sedieť na stoličke a bude mať v ruke dámsky špek? Poďme na to! Dámsky špek. Výborne, bežíme. Ešte máme jednu stoličku voľnú. Jednu. Adam, tu máš stoličku voľnú, pozri sa. Veď som hovoril, že nemusí byť tvoja. Skvelé, Jano, poď si zobrať stoličku a tým pádom Martin prehráva 3-2. Chlapci, poďte vrátiť šperky. Teraz sa ukáže váš duch. Tak. Pritiahni gumy, mladomanželia si prajú. Kto z vás bude sedieť prvý na stoličke a bude držať v ruke podprsenku? Videli si, ako zmrzol? No poďme, čo? Nie, jak dnes? Podprsenku. Nie, podprsenku doniesť. Musíš doniesť. Jedno máme. Výborne, hľadaj.
pravda, potom keď dostal do ruky, tak chlapec ako s bábovkou. Chlapci moji, ja viem, že to dole žena tak viete. Ale či to viete, nie, či si to viete sebe dať, ako to má správne byť. No, skús, neboj sa. Dobre, výborne. No. Nemusíš to zapínať, stačí len či správna. Ukáž, výborne, dáš to dobre. No, ukáž. Stačí, pozri sa, ako to má on, vidíš, iba nemá to zapnuté. Ja nevyhováraj sa. Dobre, ukáž, postav sa. No. Ukáž, má to správne? Má to správne. Tak to vrátiť dáma pod prsenky. Slavko, ty môj chudák, neborák, poď si zobrať stoličku. Ale počúvaj ma, vy čakáte druhé dieťa, už by si mohol vedieť, čo je pod prsenkách. No, je to vzácne vyrovnané 1-1. Chlapci, posledná úloha a rozhodne sa, kto z mladých vyhral. Počúvajte ma dobre, nesmie to byť vaše. Nesmie to byť od mladých, nesmie to byť viacej a nesmie to byť menej. Musí to byť na chlop presne. A tu sa ukáže vaša rodina, priatelia a všetci ostatní a aj to, ako sa vy viete prosiť. Takže mladomanželia si prajú, kto z vás bude sedieť prvý na stoličke a bude držať v ruke 175 €! Poďme! Rovnú 175 €! Rátaj mi do ruky 50, 100, 150, 170, 175 €. Ty si ber stoličku a utekaj. Poďme. Nož vážení slonoviecia, Martin musí Petku na slovo 3 týždne počuť. Zajedať, vysávať, brať, ženu. Postav sa ku mne a keďže každý víťaz potrebuje svoju odmenu, takže vieš, aká je tvoja odmena? Tých 175 € si môžeš nechať. Ďakujeme! Výborne!
Skôr než začneme tortu krájať, vážení svadobní hostia, máme tu jednu prosbu, na ktorú som musel reflektovať. Takže poprosil by som Mírka a Natálku, aby prišli sem ku mne. Takže už ide Mírko a Natálka. No poď Natálka, poď Mírko, si to pre teba vyžiadal. Pretože teraz pôjde také malé prekvapenie, pretože Mírko povedal, že vám oni dvaja pred tortu, výborne, že vám, počkaj Mírko, pred svadobnou tortou zatancujú valčík. Takže, Pálko, dáme im možnosť troška. Takže Mírko, Natálka, váže valčík. Chcel by sa niekto k nim pridať? Pre mladú manželov? Ale áno, máme tu viacerých. Toto sme ešte pri krájaní torty nikdy nemali, toto je prvýkrát. Ste úžasní, ale vás je skvelé. Toto je valčík pre mladú manželov. Povedia 3, tak vtedy začnete krájať. Takže chyťte si do ruky, obaja, lebo to bude spoločné. A ideme! Ale to je prvý rez majú, druhý rez tiež. Prvý kúsok je váš. Dobre, ide to, Martinko, ide. Ste úžasní, fakt ste skvelí. Výborne, nôž dajte do čbánu. Okolo štán a navzájom sa pomôžete ako s tou polievočkou. Tam máte vytičky. Nuž vážení svadobní hostia, mladí si pôjdu tortičku spapať. Tu máme skvelú obsluhu, ktorá bude tortu krájať. A kto z vás...
takto šťavnicou pozerám, svadba je. Nazrel som a také chvíli sa mi do uši dostali, že si to vraj mladá nevesta rozmyslela, že sa vraj svojho vienka nechce vzdať. Preto som sa rozhodol, vážení svadobní hostia, pred vami mladej nevesty poprvýkrát opýtať. Mladá nevesta, dáš si ty vieno sňať, alebo tú krásnu hlavu pustiať? Hlavu pustiať. Hej, bre, hlavu pustiať. Ej, fata, fata, fata perlová, dneska si moja, zajtra družbová. Ej, družba, družba, pekne ťa prosím, nahaj mi partu, rada ju nosím. Ej, neviem, Martin, aj ty si tak počul ako ja. Povedala, že vraj hlavu pustiať. Vieš čo, to tak dozadu nepočujem, nepomoň. Nepočuješ? Tak veru tak povedala. Čo ideme robiť? Hlavu puťať? Vieš čo, ja by som sa radšej ešte opýtal pre istotu. Nože si kamarát, mladá nevesta, pýtam sa ťa po druhýkrát. Dáš si ty vieno sňať, alebo tú krásnu hlavu pustiať? Hlavu pustiať. Ej, tvrdo hlava je. Keby si ty partu rada nosila, ešte by si krajšie družbu prosila. Ale že ty partu rada nenosíš, tak ty ani družbu pekne neprosíš. Hej, Martinko, a dobre si teraz dozadu počul. Povedala, že vraj hlavu pustiať. Ešte si sa poriadne neoženil. Už ti hrozí, že vdovcom budeš. Čo ideme, hlavu puťať? Vieš čo, asi som to počul, som sa aj postavil. A poďme sa ešte raz neopýtať, lebo ma to zdá. Hej, že si kamarát, ale veru posledný krát. A mladá nevesta, dobre si rozmyslel, som nekrusím. Pýtam sa ťa tretíkrát a veru aj posledný krát. Dáš si ty vienok sňať? Alebo tú krásnu hlavu pustiať? Vienok sňať. Dievčatá povedala vienok sňať. Tak dala mamka, tak dala dcerku. Deľako od seba prikázala jej, nakázala jej, že by neprišla k nej. Prikázala jej, nakázala jej. A ja som sa doňho zaľúbila, otca mater som si opustila. S Bohom ostávajte, mamko moja, veď ste vy mne boli veľmi dobrá. Za to sa vám pekne poďakujem, už sa vám ja z domu vystupujem. Zabudne, keď ma doma nebude. Ktože teraz už bude, keď ma doma nebude. Nuž, vážení svadobní hostia, mladú nevestu máme začepšenú, ale neviem, či máme mladého zaťa na poriadku. Dievčatá, dojete mi mladého zaťa. Thank you.
začepčená a on ešte s pierkom. Ako mladý zať, veru nie, odober mu. Nuž, Martinko môj, pierko ti už odobraté bolo, aby si na hanbu po svete ako žobrák nechodil. Klobúk ti patrí na hlavku ako riadnemu chlapovi. A týmto vás oboch vyzývam, aby ste tieto veci, čo vám už nepatria, odovzdali slobodnej deve a slobodnému mládencovi, o ktorých si myslíte, že by sa takto do roka a do dňa zobrať mali. A ver si
sa!